Priatelia, vítajte v ďalšej časti Globcastu, čo je podcast organizácie Globsec. Moje meno je Adam a ja dnes v našom štúdiu vítam vojenského a bezpečnostného analytika Vladimíra Bednára. Pekný deň prajem. Pekný deň prajem. A ďakujem veľmi pekne, že ste prišli k nám do štúdia. Dnes sa budeme rozprávať samozrejme o aktuálnej situácii na Ukrajine, ale aj o tom, čo sa deje v Izraeli, teda konflikt Izrael versus Palestína. No a ešte predtým, ako začneme to našou hlavnou témou, tak máme aktuálnu situáciu. Samozrejme, zmenila sa vláda na Slovensku. Boli rôzne retoriky pred voľbami aj v kontexte Európskej únie, NATO a smerovania Slovenska ako takého. Vidíme, že v niektorých stranách sú jednotlivci a ľudia, ktorí veľmi jasne podporovali to konšpiračné podhubie na Slovensku a dezinformácia, to, že by aj radi možno vystúpili z Európskej únie či NATO. Aký máte aktuálne teda vy pohľad po tom všetkom, čo sa udialo, aké máme zloženie v parlamente? Je ohrozené Slovensko v kontexte nejakého zahranično-politického smerovania, alebo si môžeme vydýchnuť a povedať, že Slovensko sa z Európskej únie ani NATO nebude stiahovať preč? Slovensko sa z Európskej únie na to určite stiahovať nebude, ale to postavenie Slovenska v Európskej únie na to sa zásadným spôsobom mení. A zatiaľ, čo Slovenská republika v kontexte NATO bola v podstate akýmsi na čele, na hrote v podstate snaženia sa o podporu ukrajinskej strany vo vojnovom konflikte, ktorú dnes vidíme na východ od našich hraníc, tak v podstate sa Slovensko po voľbách zobudilo do rána, kde sme sa proste z toho čela prepadli na úplný chvost. V podstate sme sa zaradili tesne pred Maďarsko, naozaj na druhé a veľmi, veľmi hanebné miesto. Čo sa týka Európskej únie, tak tam tá situácia je trochu lepšia. Zdá sa, že súčasná vláda nebude ohrozovať našu európsku integráciu, najmä v kontexte práve toho, že vníma ekonomické benefity nášho členstva v Európskej únii. Na druhej strane isté politické názory, respektíve to, čo vidíme napríklad aj v prípade Maďarska, že nezdielanie z tých spoločných hodnot, ktoré de facto by každý členské krajiny Európskej únie mala zdieľať a s čím sme my vlastne de facto do tej Európskej únie vstupovali, tak by v budúcnosti mohlo meniť charakter toho našho vzťahu z Európskej únie a napriek tomu, že v tejto chvíli naozaj, že ako keby ani neexistujú mechanizmy, naozaj, že efektívne napríklad nejakým spôsobom potrestať krajiny, ktoré by de facto mali takéto odlišné smerovanie a sú zároveň členskými krajinami Európskej únie v rámci Európskej únie, tak stále viacej a viacej sa ozývajú hlasy, že sú tu naozaj že problematické krajiny, ako práve to spomenuté Maďarsko, ku ktorému sme sa de facto priradili v tejto chvíli aj my, a že by sa mali hľadať nejaké mechanizmy. To znamená, že v nejakej budúcnosti, pretože to štvorročné vládne obdobie, relatívne dlhé obdobie by mohli v budúcnosti prísť. Ale osobne si nemyslím, že by takéto dramatické zmeny na Slovensku hrozili. Tak boli tam aj nejaké úvahy v kontexte Maďarska, že by boli stopnuté peniaze z Európskej únie, že možno toto sa môže nejakým spôsobom pretaviť do reality? V skutočnosti áno. V Maďarsku, teda konkrétne v prípade Maďarska, sa to už stalo. Myslím si, že ale zároveň my tu máme praktickú skúsenosť z predchádzajúcej vlády Roberta Fica, kedy bola vo vládnej koalícii SNS a v podstate v rezorte obrany, ktoré je teda primárne tá oblasť, ktorou sa ja zaoberám, sme videli, že zároveň sme tu mali nejakú dichotómiu, nejaké politické vyhlásenia strany SNS, ktorá bola zároveň koalične spadalo pod ministerstvo obrany a zároveň strategické dokumenty, ktoré boli predkladané, ale neboli následne schválené, mali ja som bol teda pri tvorbe tých dokumentov, tak mali nejaký to smerovanie vlastne de facto konzistentné s zbytkom NATO a Európskej únie. A teda táto dichotomia sa podľa mňa bude prejavovať aj v súčasnom období možno trošku menšou intenzitou ako v minulosti, pretože tá
Radikalizácia slovenskej spoločnosti, ktorá sa odráža vlastne aj v tých vyjadreniach politikov, ktoré sú primárne populistické, sa nejakým spôsobom určite prejaví. A keď sa pozrieme na tú retoriku súčasného premiéra Fica, tak doma mám taký pocit, že hovorí jedno, a keď sme videli aktuálne situáciu, aká bola teda v Bruseli, že podpísal teda dokument, ktorý garantoval vojenskú aj humanitárnu pomoc Ukrajine. Takže na jednej strane doma hovoríme, že nebudeme podporovať Ukrajinu vojensky, ale potom podpíšeme dokument, ktorý to vlastne potvrdzuje. Je to možno nejaká taká štípka, že nádeje, poviem, že budeme stále súčasťou tých západných krajín v kontexte toho, že tie rozhodnutia, keď už k ním naozaj príde, že to budeme robiť všetko spoločne? Tam si musíme uvedomiť ako keby ten aspekt, že z akej štruktúry je naša vojenská, ekonomická, humanitárna pomoc napríklad na Ukrajinu. On sa skladá ako keby z dvoch častí. Je to dvojstranná pomoc, teda pomoc na základe dvojstranných medzinárodných zmluv medzi Slovenskom a Ukrajinou, ktorá doteraz primárne bola vojenského charakteru a Slovensko minimálne poskytovalo humanitárnu ekonomickú pomoc. Ten objem finančných prostriedkov vlastne dovolil bol niekde okolo 700 miliónov amerických dolárov. A potom je to druhá časť, ktorú poskytuje Slovensko v rámci členských krajín Európskej únie, kde sa my nejakou časťou na základe v podstate kľúča, ktorý vychádza z hrubého domáceho produktu, my svojím podielom vlastne podielame na financovanie práve tejto pomoci. Táto pomoc je už podstatne viacej vyvážená a zase to nastavenie trochu opačné. Primárne ekonomická, humanitárna, menšia časť je vojenská, ale ako som povedal, je viacej vyvážená. Ten objem toho podielu Slovenska bol približne 600 miliónov amerických dolárov doteraz. A tá otázka je, že akým spôsobom, že v podstate o čom hovorí vlastne súčasný premiér je, že my v podstate škrtneme tú prvú časť. A z tých pomerov 700 a 600 miliónov vidíte, že je to viac ako väčšia polovička. To znamená, že toto by bolo zásadné a citeľné obmedzenie našej pomoci pre Ukrajinu, čož sa pri jednaniach vlastne v Bruseli Európska únia v podstate snažila korigovať tým, že Slovensko požiadalo Slovensko, aby zvýšilo svoj práve príspevok na spoločnú pomoc v rámci Európskej únie a de facto takýmto spôsobom nedôjde k poklesu našej pomoci, pretože keď si uvedíme, že z toho balíku dvojstrannej pomoci v objeme 700 miliónov amerických dolárov, teda asi nejakých 670 miliónov, ak si dobre pamätám, eur alebo plus minus. Čas sme mali kompenzované nejakými finančnými mechanizmi, že tá naša pomoc bola proste niekde okolo 300-350 miliónov a keď v budúcnosti sa podielame proste rovnakým objemom ako doteraz na pomoci Európskej únie a zároveň Robert Fico deklaroval, že pridáme ďalších 400 miliónov eur naviac, tak de facto naša pomoc nejakým spôsobom nepoklesne, dokonca ešte sa navýši. V skutočnosti sa navýši. A akurát ju nebudeme poskytovať my, bude ju poskytovať Európska únia a na tej Ukrajine proste to Slovensko stráti ten kredit, pretože tam už nebude tá nalepka, hej, proste Slovenská republika, ale bude tam tá nalepka Európska únia. A toto by si každý obyvateľ mal uvedomiť. Bude nás to stať viacej a nebudeme vidieť. Takže ak išiel Robert Fico do Bruselu s agendou, že teda nebudeme podporovať vojenský Ukrajinu, tak vlastne ako keby táto agenda nebola splnená a ako keby naopak sa ešte stalo to, že budeme ešte viac prispievať z našho áno, toto peňaženiek. Je praktický dôsledok, ale myslím si, že nikto na Slovensku neveril tomu, že Robert Fico ako keby musíme si pochopiť to, že jeho politika má nejaké ciele. Už dlhodobo Robert Fico nie je politik, u ktorého by na prvom mieste bola Slovenská republika. Na prvom mieste je jeho v podstate politický systém z veľkej časti v podstate oligarchický, oligocentrický. A v podstate
jeho primárna snaha politiky je chrániť ten politický systém a to bolo aj cieľom. Hej, že, a v tomto kontexte treba vlastne posudzovať tie jeho vyjadrenia. Oni sú presne tak, ako ste povedali, že on jedno hovorí, ale to, čo hovorí, je cielené na jeho voličov a iné koná. Takže on má teda nejaké európske a severoatlantické cítenie tým pádom, keď on o tom Bruseli naozaj povie? Nie, vôbec nie. Tá jeho motivácia je presne preto, aby chránil ten svoj politický systém. Jemu je principiálne naozaj, že jedno, koľko to slovenských občanov bude stať, jedno proste aké dopady to bude mať na slovenských občanov, na slovenskú ekonomiku, na životnú úroveň slovenských občanov a tak ďalej. Je mu úplne jedno, aký to bude mať dopad napríklad na zahraničnú politiku alebo napríklad na tie spoločne zdieľané hodnoty, o ktorých sme hovorili a tak ďalej a tak ďalej. Proste on chráni sám seba, svoju existenciu a preto tak koná, ako koná. No, poďme teda už si samotnej situácii na Ukrajine. Ak by sme to vedeli zhrnúť posledné dni, týždne, hoci máme veľký aj mediálny pretlak toho, čo sa deje aktuálne v Izraeli, tak, alebo teda v Gaze, tak ako sa aktuálne vyvíja tento konflikt na Ukrajine, aké sú nejaké aktuálne poznatky? Čo sa týka konfliktu na Ukrajine, tak tá situácia v tejto chvíli pre Slovensko nie je veľmi dobrá. Zdá sa, že napriek tomu, že podľa môjho názoru ešte stále iniciatívu drží ukrajinská strana, napriek tomu, že teda lokálne sa ruská strana snaží vyvíjať tlak, to sa primárne týka okolia mesta Donetsk, respektíve východnej časti línie kontaktu, tak začal, čo vlastne ukrajinská strana sa ten tlak snaží vyvíjať v podstate v západnej časti línie kontaktu. Vidíme to v podstate od Chersonu až po v podstate južnú časť Bachmutu, respektíve severnú časť Bachmutu. A samozrejme, ten hlavný to hlavné miesto, tento ťažisko vlastne ukrajinského útoku leží v Záporoží. Primárne teda tie posledné ukrajinské zisky boli vlastne južne od obca Orichov, respektíve mestečka Orichov. A z toho vidíme, že ako keby napriek tomu, že obidve strany nedosahujú tie zásadné zmeny na línii kontaktu, tú dynamickú zmenu, ktorú my všetci nejakým spôsobom sme očakávali na základe tých skúseností z konca minulého roka, tak musíme teda skonštatovať, že nie je tu zatiaľ priestor na nejakú, aspoň z môjho pohľadu nie je priestor na nejakú takú skepsu, pretože vojny sa až na malé výnimky nevyhrávajú za mesiac, za dva. Klaus Savic svojho času povedal, že vojna, okrem teda toho, že je pokračovanie politiky inými prostriedkami, povedal aj to, že je to absolútne využitie fyzického násilia so všetkými proste, že naozaj, že je to absolútne vypätie všetkých síl, hej, a v podstate z tohto kontextu vyplýva, že de facto vojna naozaj, že nekončí rýchle. A obidve tieto strany v podstate v tejto chvíli sú v nejakom takom zdanlivo rovnovážnom stave, ale ako som povedal, nemôžeme to vnímať tak, že proste tá situácia je patová. V tejto chvíli zdá sa, že stále tá situácia je podľa môjho názoru vlastne výhodnejšia pre ukrajinskú stranu, že má väčší potenciál do budúcnosti získať, nakloniť si
tú iniciatívu vo väčšom rozsahu na svoju stranu, že má väčšiu šancu spotrebovať ruské sily alebo preraziť ruskú obranu a v podstate získať ďalšie územné zisky a v podstate viesť túto vojnu k víťaznému koncu. Tak to vnímam ja v súčasnej dobe situáciu na Ukrajine. Ak by ste mali definovať tú často skloňovanú ukrajinskú protiofenzívu, tak by ste ju definovali ako, že bola úspešná, alebo bola, že nemáme zatiaľ stále výsledok, lebo stále aktuálne prebieha, alebo že ako by ste to očakali, ste možno, že rýchlejšie budú Rusi ustupovať, tak ako pán Zelenský hovoril, teda, že to bude ťažký útok na ruské ciele. Takže ako hodnotíte túto protiofenzívu? Predovšetkým, čo my si stále neuvedomujeme, že toto je veľmi špecifický vojnový konflikt. On nemá charakter moderného vojnového konfliktu a ak analyzujeme vlastne tú ukrajinskú ofenzívu, tak si musíme uvedomiť, že Ukrajinci de facto ako keby museli vyvinúť nejakú svoju taktiku, pretože ukrajinská strana sa snažila aplikovať vo všeobecnosti doktríny západných krajín, ktoré vo všeobecnosti sú vlastne veľmi podobné ako napríklad to, čo predviedlo Rusko na začiatku vojnového konfliktu. To znamená viesť modernú manébrovú vojnu, pokúsiť sa preraziť obranné linie Ruska a s rýchlým mechanizovaným v podstate útokom postúpiť k brehu Azovského mora so všetkými dôsledkami vlastne pre ruskú stranu. A ukázalo sa ale, že to nie je možné. Keby sme mali historicky pozerať sa, že prečo to nie je možné, tak ja by som možno odporúčal poslucháčom napríklad, aby sa vrátili napríklad do 80. rokov a prečítali si proste analýzy, strategické analýzy aj napríklad z východného bloku, ktorý sa napríklad obával, že takýto útok v budúcnosti nebude možný. A preto napríklad Západ prehodnocoval, teda aj Západ a aj Východ prehodnocovali svoje stratégie. Vo všeobecnosti sa očakávalo, že v budúcnosti ten dôjde k zásadnej revolúcii vo vojenstve. Už v 80. rokoch sa pripravovala vlastne aplikácia veľmi moderných spôsobov velenia a použitie bojových robotov a tak ďalej. To, čo všetko vidíme de facto na Ukrajine a práve z toho dôvodu, že sa predpokladalo, že preraziť v podstate nejakú pripravenú líniu klasickým mechanizovaným útokom bude veľmi ťažké. A v podstate toto sa ukazuje. Ukrajinská strana v reakcii na to, že teda naozaj po prvom týždni, kedy bola konfrontovaná s tým faktom, že klasické mechanizované útoky, tak ako to prijala ukrajinská doktrína zo západu, tak ako tí ukrajinskí vojaci boli cvičení, nebude môcť byť naplnená. Tie dôvody sú naozaj, že širokospektrálne, tak začala hľadať v podstate nejakú svoju primárne teda taktiku. Výsledkom bolo, že znovu objavili v podstate taktické postupy, ktoré používalo Nemecko počas prvej svetovej vojny, to znamená údery na pripravené pozície vysoko motivovanými, dobre pripravenými malými pechetnými jednotkami, takzvanými údernými oddielmi. To viedlo k tomu, že ukrajinská strana potom postupovala a ďalej postupuje, ono v skutočnosti naozaj, že ďalej postupuje, aj keď veľmi pomaly. Dôvodom, prečo to ukrajinská strana urobila, bolo to, že sa snažili eliminovať relatívne rozsiahle straty z toho prvého týždňa ofenzívy. A z tohto hľadiska je tá ukrajinská ofenzíva úspešná, pretože dokáže posúvať rovnako rýchlosťou, ako napríklad sa posúvali ruské síly, keď dobývali Bachmut, alebo ešte dokonca rýchlejšie, ale za neporovnateľne menších strát. A to je pre Ukrajinu veľmi dôležité a to bolo cieľom tejto zmeny. A z tohto hľadiska je tá zmena
dobrá a nevnímam vlastne túto ofenzívu ako stratenú a premrhanú. Bohužiaľ, dôsledkom práve toho je, že takýmto spôsobom by tá Ukrajina musela naozaj že bojovať veľmi, veľmi dlho. Mm-hmm. A toto je aj pre Ukrajinu, aj pre nás, ako som spomenul, veľmi zlá správa. To znamená čo, že budeme musieť naďalej podporovať ešte viac vojenskú Ukrajinu, aby dokázala to dlhé obdobie vydržať a že dokedy budeme vedieť udržať Ukrajinu aj my ako Západ, lebo asi bez tej pomoci, ktorú Západ aktuálne Ukrajine dodáva, by nevedeli takto držať tú líniu. Takže aké sú ďalšie východiska, keďže je to tá zlá správa, tak čo teraz, budeme tu mať nejaký zamrznutý konflikt na niekoľko rokov, tá línia sa stopne, alebo teda budú veľmi, veľmi pomalí pokračovať a bude sa len prelievať krv? Ako som povedal, v tejto chvíli, napriek tomu, že ten postup je extrémne malý, stále na vrchu má ukrajinská strana. Uh-huh. A zároveň my vieme, a objektívne to vieme doložiť aj na základe overiteľných faktov a dostupných informácií, že už napríklad z družicových snímkov a tak ďalej, že tie neuvážené aktivity ruskej strany, o ktorých som hovoril, to znamená snahy vyvinúť vlastne, prebrať nejakú lokálnu iniciatívu vo forme nejakých útokov, primárne teda, ako som spomenul, v oblasti Donecka, najčastejšie sa teda spomína obec Avdivka, ktorú teda všetci sme, ten pojem sme určite všetci počuli, vedú v podstate k obrovským stratám ruských síl, bez toho, aby reálne získavali nejaké úspechy. A to je príklad práve aj toho, že prečo ja som napríklad presvedčený o tom, že tá ukrajinská strana reálne má v tejto chvíli návrh a stále sa to návrh prehlbuje, pretože vojna nemusí skončiť tým, ako respektíve víťazstvo nemusí vyzerať takým spôsobom, že uvidíme proste rýchle mechanizované operácie, tak ako sme to napríklad videli v prípade Charkova minulý rok, alebo napríklad v prípade vojny v Perskom zalive, alebo proste v invazii do Iraku a tak ďalej a tak ďalej. Ona to víťazstvo môže mať aj iný charakter. To víťazstvo môže mať napríklad charakter takého spôsobu, ako napríklad bolo víťazstvo Talibánu v Afganistane. Mm-hmm. Ak si dobre pamätám, tak pred viac ako rokom sme boli svedkami toho, že de facto afgánska vláda veľmi rýchlo padla a neočakávanie padla. A práve preto, že jednoducho tí Rusi sa v nejakom momente spotrebujú. A napriek tomu, že nám sa to môže zdať, že veľmi optimistické si to myslieť, že sa Rusi spotrebujú, pretože tá sila je obrovská, že tá krajina je proste 140 miliónový národ a tak ďalej a tak ďalej. Tak v skutočnosti tie straty Ruska sú tak obrovské, že ono to v nejakom momente nastane a v takom prípade naozaj, že môže dôjsť k tomu aj k tým rýchlým postupom a tak ďalej. Ja som presvedčený o tom, že v tejto chvíli sa viacej blížime k tomuto scenáru ako akomukoľvek inému. A keď sa pýtate na to, že ako dlho takýto scenár môže trvať, tak on naozaj môže trvať aj roky. A teraz, že či my musíme roky podporovať tú Ukrajinu, tak a či to dokážeme, hej, tak toto treba rozdeliť na nejaké dve separátne otázky. Prvá otázka je ekonomicko-technická. My si predovšetkým musíme uvedomiť, že Spojené štáty americké majú viac ako 300 miliónov obyvateľov, Európska únia viac ako 400 miliónov obyvateľov. Ich ekonomická sila je viac ako polovička hrubého domáceho produktu, globálneho hrubého domáceho produktu. Zatiaľ, čo na tej druhej strane sú krajiny ako je Rusko, ktoré predstavujú 2% hrubého domáceho produktu, Irán, ktorý predstavuje ešte menej, a tak ďalej, a tak ďalej, že proste ten ekonomický potenciál, ten potenciál podpory Ukrajiny na našej strane je tak veľký. V skutočnosti my napríklad v tejto chvíli poskytujeme menšiu pomoc Ukrajine, ako sme vynakladali napríklad na vojnu v Iraku alebo v Afganistane. A to jasne dokumentuje, že európske krajiny a Spojené štáty americké, respektíve spojenci, pretože to nie sú len európske krajiny a Spojené štáty americké, tých krajín je približne, teda ich viac ako 50, majú taký obrovský potenciál, že bez problémov to dokážu. Finančne. Nielen finančne, ale aj priemyselne. Aj keď tu máme nejaké problémy.
Ale druhá otázka je, že či tá spoločnosť je to ochotná akceptovať a či chápe význam toho, tej pomoci. A tu naozaj, že máme tak trošku problémy. Tá súdržnosť ako taká. Ako taká, ale tu ide hlavne o to, že v podstate napriek tomu, že sa tá situácia zlepšila, ale celkovo západné demokracie ako keby mali problém vysvetliť, že žijeme v nejakej globálnej dobe, že nevieme sa uzatvoriť proste do nejakého sveta, svojho sveta, že to, čo sa deje proste nie len za našimi hranicami, ale v podstate väčšej vzdialenosti, má na nás proste zásadný dopad. A človeku by sa zdalo, že proste, že tí ľudia si to už napríklad po druhej svetovej vojne uvedomili a tak ďalej, že aj tí Američania si proste museli uvedomiť, že tá vojna proste ku ním dôjde, hej. A nie že Slováci, hej, proste, ktorí to majú za hranicami, tak bohužiaľ pravda je taká, že naša spoločnosť si to neuvedomuje a stále viacej a viacej tá spoločnosť je ako keby už unavená z toho. A zároveň nech si ľudia, ktorí neveria v tomu, že žijeme v demokratické spoločnosti, myslia čokoľvek, tak bohužiaľ pravdou je opak. Naši politici reagujú na to, čo si reálne ľudia myslia a častokrát aj nie veľmi správnym spôsobom, napríklad príjmaním vlastne populistických rozhodnutí. A jednoducho, ak tí ľudia budú vnímať pomoc Ukrajine negatívne, čo sa stále viac a viac deje, tak budú tí politici proste budú na to reflektovať práve tým, že tá pomoc bude oslabovať. To treba povedať, že to nie je len trend teda u nás, ale sa to deje aj v iných veľkých západných demokraciách. Takže ak by sme s tým mali možno zaveštiť z kryštálovej gule, tak že očakávame, že čo, že ako dlho toto ešte dokáže spoločnosť znášať? Vidíme už teraz rôzne protesty a opatrenia, že teda populistických politikov, ktorí začínajú presne hovoriť to, čo títo ľudia chcú počuť. Takže ak sa stane to, čo títo populisti hovoria, že teda prestanú vojenský a teda ekonomicky pomáhať Ukrajine, tak máme tu nastavený taký scenár, že jednoducho Rusko tú Ukrajinu prevalí a ovládne? To ja si osobne napríklad nemyslím. Napriek tomu, že naša pomoc je určite veľmi významná a Slovensko sa podieľa na celkovej pomoci približne 0,7%, ak si dobre pamätám, tak tá celá pomoc z tých zhruba 60 krajín, o ktorých som hovoril, nie je pre tú krajinu až taká zásadná, ako si väčšina ľudí myslí. Uvediem veľmi konkrétny príklad. Ukrajina potrebuje zhruba 250 000 ďalostrelských granátov mesačne. Ona si sama vyrobí 110 000 toho. A v skutočnosti to je trošku aj smutné pre nás, hej, že napríklad Európska únia si naplánovala, že za rok dodá 1 milión ďalostreleckých granátov, doteraz ich dodala len 300 000 za nejakých 7 mesiacov, tuším od 1.4. sa to počíta, že 400 miliónová Európa proste dokázala mesačne dodať nejakých, že proste niečo cez 40 000 ďalostreleckých granátov, hej. Že menej ako 40 miliónová Ukrajina, ono malo si samozrejme pred vojnou viac ako 40 miliónov, ale keď počítame vlastne vysídlené obyvateľstvo, tak v tejto chvíli má menej ako 40 miliónov. Pod vojnou, hej, dokáže produkovať proste niekoľkonásobne viacej. A zároveň malo kto si uvedomuje napríklad to, že tá vojenská pomoc na Ukrajinu prišla až potom, čo Ukrajina preukázala, že sa vie brániť. A tí Ukrajinci dokážu tých Rusov podľa môjho názoru udržať aj bez našej pomoci. To znamená, že ak niekto si predstavuje, že odhľadneme od toho, že čo by sa stalo, že keby tie ruské vojska prišli na našu hranicu. Odhľadneme od toho, že tí Rusi že proste už viac ako 10 rokov nás označujú proste za nepriateľov. Áno, nás, že hovorme, že tak ako to je, Slovensko označujú za nepriateľov, hej? Že sú tam proste hlasy, aj napríklad z vládnych štruktúr, ktoré hovoria, že tí vojaci sa nemajú zastaviť, hej, proste na ukrajinských hraniciach.
Hovorme otvorene, máme dôkazy o tom, že už táto ofenzia plánovala, že sa nezastaví na ukrajinských hraniciach, ale bude pokračovať do Moldavska. Mm-hmm. Že na toto úplne celé zabudníme, mm-hmm. hej? Som presvedčený o tom, že tí Ukrajinci by to vedeli zastaviť aj, mm-hmm. aj bez našej pomoci, ale to nie je ten výsledok, ktorý my potrebujeme. My si musíme uvedomiť, že to je, že reálne to je pre nás aj zamrznutý konflikt je proste významnou škodou, ktorá každodenne bude ovplyvňovať život každého z nás a on si to neuvedomí, hej? Ale reálne to proste každý deň bude pre neho znamenať menej peňazí. Áno, tam dokonca boli motivácie toho, že by teda Rusko mohol zautočiť na nejakú z pobaltských krajín. Také diskusie boli, Moldavsko bolo asi na tom pláne kvôli Podnestriesku, teda ktoré už ovládajú Rusy. Často sa však aj hovorí o tom, že... Tu by som možno do toho ešte vstúpil. Ja si v skutočnosti napríklad nemyslím, že Pobaltie je najviac ohrozená Ukrajinou z krajín NATO. Ak analyzujeme vojnové konflikty Ruska, napríklad útok do Gruzinska alebo napríklad Ukrajinu, tak vidíme, že vždy Rusi utočili na tie oblasti, kde predpokladali, že tá podpora zvnútra bude najsilnejšia a zároveň to im dávalo možnosť vytvoriť nejakého narratívu, respektíve de facto im dalo do ruky nejaký kasus belli v tom zmysle, že idú chrániť niečo. Áno. A v tomto kontexte si myslím, že najviac ohrozené krajiny sú Slovensko a Maďarsko. Uh-huh. Pretože v Maďarsku tá retorika z vládnej strany. Paradoxne, tá situácia je opačná. Tam tí ľudia, tie prieskumy verejnej mienky nie sú až také zlé ako na Slovensku, ale tá vláda je taká. Hej. Napríklad v prípade zmeny politického systému by to Rusko si viem úplne živo predstaviť a umohol skôr ako napríklad v prípade Pobaltia. A vieme si predstaviť aj ten scenár, že by naozaj Ruská federácia zautočila krajinu, ktorá je v Severoatlantickej aliancii? Tam narážame na ten problém, že keď si napríklad analyzujeme vojenské plány z napríklad vojenské plány Varšavskej zmluvy z 86. roku, tak oni predpokladali, že potenciálne by mohli napríklad realizovať vojnový konflikt z NATO bez jadrových vojen. Uh-huh. Rýchlým útokom by v podstate vytvorili situáciu, že by vytvorili nový status quo, ktorý by v podstate ten zbytok musel akceptovať. Veľmi podobnú stratégiu má aj napríklad Čína v prípade Tajvánu, že ich vojenská stratégia je postavená na tom, že vykonajú tak rýchlo operáciu, že zbytku sveta proste nezostane nič iné, iba akceptovať. Hej. A my sme ich to de facto naučili v prípade Krymu, hej. Že takto to môže fungovať a tak ďalej, pretože sme nejakým spôsobom nereagovali. A tí Rusi naozaj reálne veria, a teraz naozaj myslím... Že nebudú krajine na to reagovať. Áno, presne tak, že tí vojenskí strategovia v podstate rusky veria v tomu, že v prípade, že by ten útok bol dostatočne rýchly, tak v podstate zbytku krajinám na to v podstate si povedia, už sa to neoplatí bojovať za tých Maďarov a tak ďalej. To Pobaltie a to Polsko si ten problém uvedomilo. To nie je že to nie je téza, s ktorou som prišiel ja. V skutočnosti to je téza, ktorou sa zaoberajú proste odborníci vo viacerých krajinách že desiatky rokov. A to Pobaltie si uvedomilo práve preto, reálne aplikovali v podstate koncept vynuteného spojenectva. V podstate je to o tom, že vy tie spojenecké jednotky musíte mať na vašom území, pretože od prvého dňa sú zapojení do vojnového konfliktu. Paradoxne to Maďarsko je že krajiny, ktoré nemajú na svojom území tak silné jednotky. Z tohto pohľadu napríklad výrazne zvýšilo bezpečnosť práve to, že na našom území máme. Už máme. Áno, presne tak. Otázne je, ako dlho. Pretože tie jednotky sme prijali ako dočasné riešenie v súvislosti s vojnou na Ukrajine. A zase to atrofovanie vnímania toho vojnového konfliktu môže viesť k tomu, že proste tá prítomnosť bude oslabená. A v tomto kontexte to naozaj, že na tom Pobaltí sa to nestane, hej. No, ak si mysleli, alebo teraz ale myslia ruskí vojenskí strategovia, že budeme pasívni, tak nie je to práve tá Ukrajina to, že oni zaútočili na
krajinu, ktorá nie je v NATO a ten Západ sa ako keby že zomkol a začal Ukrajine pomáhať, hoci nie je v NATO, tak teraz práve si môžu títo stratégovia myslieť, že ak by sme zaútočili na krajinu, ktorá je v NATO, tak tá reakcia by bola o mnoho ešte väčšia a silnejšia a ráznejšia. Výborne. Tu som už spomínal to, že tá pomoc prišla až potom, čo Ukrajina preukázala, že sa schopnú brániť. Uh-huh. A teraz je otázka, či my by sme preukázali schopnosť, že sme sa schopní brániť. Uh-huh. Tak asi my s našimi aktuálnymi schopnosťami asi by sme veľmi rýchlo skončili túto vojnu. To je síce pravda, ale nepodceňoval by som naše ozbrojené síly, keď si uvedomíme, že Ukrajina mala pred začiatkom vojnového konfliktu ozbrojené síly tabulkovo približne 4 milióna vojakov, keď si uvedomíme, že sú zhruba 10-krát väčší, tak naše ozbrojené síly vôbec nie sú také zlé, ako to znie, hej. Ale tá Ukrajina, že tu nejde o to, že ako sa bránili ozbrojené síly. Hej. Tu ide o to, ako celý ukrajinský národ bol pripravený a vnútorne proste bol schopný sa brániť. A je otázka, že... A to je preto som aj povedal, že ja som presvedčený o tom, že krajiny ako Slovensko a Maďarsko sú viacej ohrozené. Práve preto, že tá obrana je viacej závislá na schopnosti celého národa ako nad ozbrojenými sílami. Ozbrojené síly, nech budú akokoľvek motivované, nech budú akokoľvek proste veľké a tak ďalej. Bez podpory celej spoločnosti to proste nikdy nebudú schopné vykonať. No to je ako taký ten hlavný argument, že ten článok 5 teda, že spoliehame sa na to, že teda keby takému niečo prišlo, tak ako pridajú sa všetky krajiny a nebudú pasívne, kdežto teda ruská strana si možno myslí, že práve toto by nebolo aplikované. Dobre, ale máme tu predsa kopec historických prípadov, kedy napríklad vojenské aliancie v minulosti zlyhali práve preto, že viete, máme tu článok 5, ale zároveň, ak si dobre pamätám, článok 4 hovorí o tom, že všetky krajiny si musí zabezpečiť svoju obranu sami. A to je presne o tom, že áno, je dôležité byť v aliancii. A vedia to už malé deti, stačí, keď sa pozrieť do školky, že tie deti sa proste zoskupujú okolo do nejakých skupín, pretože spoločne dokážu mnoho urobiť viacej a nedokážu to pochopiť vyspelí, dospelí ľudia aj proste v našej spoločnosti, to, čo dokážu proste trojročné deti. Niektorí aj tak... Tak áno, je to dôležité, lenže naozaj, že tá ochota tých našich spojencov je proste brániť sa, hej, musí mať nejaký racionálny základ. A veľmi dôležitou súčasťou toho racionálneho základu je schopnosť tej spoločnosti prijať tú obranu. Hej. V tejto chvíli, keď si pozrieme napríklad na prieskumy verejnej mienky, čo sa deje vlastne v slovenskej spoločnosti, tak naozaj, že by sme veľmi vážne sa mali obávať práve toho, lebo aj tie vyhlásenia našich politikov častokrát, to je veľmi dôležitá súčasť toho, hej, že proste, že prečo vás máme brániť, keď vy to sami nechcete, hej. Mnohí ľudia dnes tvrdia, ale teda hovoria o tom, že aj na úrovni politikov, že teda mierové riešenia sú základom celého konfliktu, musíme nejakým spôsobom zabezpečiť, aby bol mier. Líšia sa tu názory na ten mier, že ako by mal ten mier vyzerať. Niekto tvrdí, že teda Ukrajina by mala povedať, že dobre, nech sa páči, tu máme východné územia, Rusi, zoberte si ich, ale vymeňme to za mier, teda máme akceptovať to, že niektoré časti Ukrajiny budú zobraté, čo môže teda predstavovať nejaký precedens do budúcna pre iných autoritárnych vládcov, možno aj na juh od nás, trošku preháňam, ale mali sme tu také snahy v minulosti. Tak ako si dnes vy predstavujete ten mier? Ako by mohol mier na Ukrajine dnes vyzerať? Asi samozrejme najzákladnejšia vec je tá, že by sa Rusi odsťahovali z Ukrajiny, odišli aj z Krymu a teda nechali Ukrajinu na pokoji. A to zase títo ľudia, zástancovia toho prvého plánu hovoria, že to zase nikdy neurobia. Že Rusi nikdy neodídu z tej východnej Ukrajiny a nikdy neodídu z Krymu. Takže a preto musíme akceptovať jednoducho, že toto sa už stalo a jednoducho už tie územia má Ukrajina stratené. Aké vidíte nejaké možné východisko, ak vôbec je? Mali by sme sa všetci poučiť z tých historických skúseností. Všetci vieme, čo je to impeachment. Všetci nemusíme ísť teda do druhej svetovej vojny. Stačí, že si uvedomíme, že presne túto stratégiu sme aplikovali práve na Krym. A výsledkom boli separatistické územia,
Presne to sme aplikovali na separatistické územia. A ani Krym nebol prvý, stačí, keď si pozrieme na Gruzínsko. Ak to opakovanie nefunguje, prečo by to malo fungovať teraz? Ak si dobre pamätám, ukrajinský minister zahraničia nedávno mal verejné vystúpenie, v ktorom povedal, že Ukrajina od roku 2014 s Ruskom vykonala viac ako 200 kôl jednaní, v rámci ktorého bolo dohodnutých viac ako 20 mierových dohôd. Všetky ruská strana porušila. Prečo si myslíte, že 21. alebo 20x to drží? To je tak naivná predstava, že ja vlastne nechápem, ako to vôbec niekto dokáže povedať. To znamená, že bude vojna naďalej, až pokým Rusov... Akože tí Ukrajinci to majú tak nastavené, že vojna musí byť naďalej, až pokým ich nevyženieme za hranice. Ja som svojho času povedal a tie fakty sa opierali o... Teda to, ten výrok sa opieral o fakty, sú napríklad o informácie o tom, aká je miera mobilizácie v jednotlivých regiónoch Ukrajiny a tak ďalej, že neskôr sa potom ukázalo, že to tak celkom nie je pravda, že má na to vplyv aj iné faktory, ale je to veľmi dôležitá zložka, že v skutočnosti najväčšími odporcami mieru s Ruskom sú samotní Rusi žijúci na Ukrajine práve preto, že majú tú skúsenosť. A nie od roku 2022, ale od roku 2014. Že sú každý deň konfrontovaní s tým, čo je Rusko a čo ten ruský mier znamená. A paradoxne na tej Ukrajine, čím väčší ďalej na západ, čím tí ľudia majú menšiu skúsenosť, tak viac sú naklonení tomu, mierovému riešeniu. Samozrejme, tá miera z ochoty Ukrajincov po mierovom riešení výrazne poklesla, pretože už aj na západe tým vojnovým konfliktom tí Ukrajinci majú výrazne väčšie skúsenosti, sú každodenne konfrontovaní s tým, že čo to je proste nálet strelami z plochov drahov letu, alebo že desiatky ľudí je proste z Karpatskej oblasti napríklad padli v boji a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že už to povedomie iné. A presne tento problém má aj naša spoločnosť, že my bohužiaľ si neuvedomujeme, čo je to ten mier v podaní Ruskej federácie. A na konci dňa by sme si mali aj povedať takú otázku, že a ako si to mierové jednania tí ľudia, ktorí hovoria o miery na Ukrajine, predstavujú? To my tých Ukrajincov chceme prinútiť, aby nebojovali? A chcete ich prinútiť napriek tomu, že tí Ukrajinci bojujú práve preto, že vedia, že ten mier znamená vyvraždenie ich rodín? Že ten mier pre nich znamená popraviť civilistov, ktorí Rusku nevyhovujú? Že v tomto kontexte, keď si uvedomíte, že ukrajinská prokuratúra v tejto chvíli eviduje viac ako 100 000 vojnových zločinov, že spomínali sme, že tých Ukrajincov je viac ako 40 miliónov, teraz možno menej, ale keď budeme počítať proste ten počet 44,5 milióna, ktorý bol pred vojnou, hej, tak to je každý 500 človek, hej, proste sa... A predpokladám, že tie vojnové zločiny sa týkali viac, v mnohých prípadoch viacero ako jedného človeka, hej, takže menej ako každý 500 človek sa proste reálne na tej Ukrajine stretol s ruským vojnovým zločinom. Myslíte si, že oni proste vedia, že bojujú o svoj život, skutočný život. Pre nich to nie je proste teoretická nálepka, hej, proste niekde na sociálnych médiách. Takže ja si to úplne celkom neviem predstaviť. A v tejto chvíli ani nevidím tú vôľu. Hej, proste tí obidve strany. Akože čisto, keď sa budem na to pozerať, naozaj, že racionálne, strategicky, ruská strana nedosiahla svoje ciele. A
a ani nemôže prehrať. Hej. Proste ono nemôže prehrať tento vojnový konflikt, pretože by otraslo to politickým systémom v Rusku. Mm. Ukrajinská strana nemôže prehrať, pretože bojuje o svoj život. Hej. Takže v tejto chvíli ja nevidím priestor na nejaké jednania a zároveň by som sa chcel významným spôsobom ohradiť voči tomu, že sa tu prezentuje nejaká téza, že neprebiehajú jednania. To je strašná blbosť. My si musíme uvedomiť, že každý deň prebiehajú jednania medzi Ukrajinou a Ruskou federáciou, kde sa riešia humanitárne aspekty vojnového konfliktu, kde sa riešia výmeny zajacov, kde sa riešia napríklad získavanie detí, ktorí boli nasilne odvlečení do Ruskej federácie a tak ďalej a tak ďalej. A k tomu naozaj, že reálne prebiehajú jednania na rusko-ukrajinskej hranici, kde sa proste stretávajú dennodenne ruskí a ukrajinskí diplomati alebo zástupcovia, kde proste prebieha to jednanie. Keby to jednanie o miery bolo možné, tak to už dávno je. Tak ono na začiatku konfliktu tam sedeli za tým stolom, tie dve strany. Takéto jednania prebiehajú každý deň, lenže ani Rusko, ani Ukrajina v tejto chvíli nechce prezentovať, že také jednania prebiehajú, pretože jednoducho tá verejnosť na Ukrajine, ani tá verejnosť v Rusku proste nedokáže akceptovať, že tá vojna skončí. Poďme sa ešte trošku porozprávať o tých motiváciách, aktuálnych motiváciách Ruska, že kým sme si na začiatku konfliktu mysleli, že teda Ukrajina možno padne do pár týždňov a Kyjev bude dobitý a teda celá Ukrajina teda padne, tak dnes vidíme, že to nie je pravda, opak je pravdou a teda, že dnes ruské jednotky bojujú na východe Ukrajiny. Aká je dnes motivácia podľa vás ruských teda stratégov, že už len udržať tú východnú Ukrajinu, aby bola naša, alebo stále tam tá ambícia dobiť celú Ukrajinu. Lebo už tá ambícia dobiť rýchlo Ukrajinu, tá z toho logického, racionálneho pohľadu už nemôže byť reálna, pretože sa im to nepodarilo a ten konflikt sa ťahá už veľmi dlho na to, aby dokázali veľmi rýchlo obsadiť Ukrajinu, tak ako to asi za začiatku aj chceli a jednoducho zlyhali. Ja už som v podstate na túto otázku odpovedal, pretože skonštatoval som, že ruská strana si už je vedomá toho, že tú Ukrajinu nedokáže poraziť. Aj bez pomoci. Samozrejme, ruská strana sa snaží odrezať Ukrajinu od zahraničnej pomoci, pretože to by umožnilo získať nejaké zisky. By v tejto chvíli bolo dobré, aj keby si udržalo to územie, ktoré má pod kontrolou. A zase ten pohľad z opačnej strany, áno, Ukrajina a nemám rád celkom tú diskusiu, že Ukrajina a Rusko. Pre nás, pre Slovensko by bolo lepšie, keby tá Ukrajina oslobodila celé svoje územie. Keby porazila Ruskú federáciu, vytlačila by ruské sily. Pre nás, pre Slovensko by to bolo lepšie. A pre nás a pre Slovensko to bude lacnejšie, ako keď ten konflikt zamrzne, alebo ako keď to Rusko vyhraje. Čo teda som povedal, že nenastane. A teda pre každého z nás logicky musí byť záverom, že musí podporiť Ukrajinu takým spôsobom, aby tá Ukrajina vyhrala. Nie pre tých Ukrajincov, pre samého seba. Pretože prax to pre neho znamená menšie problémy pre jeho deti, viac peňazí v peňaženke a tak ďalej a tak ďalej. Viac práce a tak ďalej. A otázka je, že čo by sme mali preto spraviť, aby to takto dopadlo. A vo všeobecnosti už čiastočne nám to aj tá ofenzíva ukázala, čím neskôr, čím slabšie budeme podporovať Ukrajinu, tým to bude drahšie, tým to bude dlhšie trvať. A vo všeobecnosti odpoveď je v čo najväčšom objeme a čo najrýchlejšie poskytnúť pomoc Ukrajine, ktorú potrebuje, pretože čím to rýchlejšie urobíme a čím to viacej urobíme, bude to lacnejšie. Aj vojenskú, aj humanitárnu. Áno, aj vojenskú, aj humanitárnu. Vo všeobecnosti, bohužiaľ, ja patrím k tým, ktorí sú označovaní za jastrabov a v podstate to považujem za kompliment. A bohužiaľ, nech to bude znieť akokoľvek cynicky, tá vojenská pomoc je v tejto chvíli najdôležitejšia a vždy bude najdôležitejšia.
A to nehovorím teraz len o Ukrajine, ale... Historicky vždy bola. Áno, presne tak. Pretože jednoducho, ak tí Ukrajinci nevybojujú ten mier, hej, tak jednoducho tá humanitárna pomoc a tak ďalej, to bude len spotrebovávanie, hej, proste. To je najdôležitejšie a vždy bude, hej. A to je istým spôsobom aj také nejaké kredo, čo sa týka môjho pohľadu na politiku vo vnútri, hej. A nie je to niečo, čo by som sám vytvoril v skutočnosti, to povedal proste Machiavelli, hej, pred 500 rokmi, že úlohou štátu je proste zabezpečiť vonkajšiu a vnútornú bezpečnosť. Úlohou štátu nie je riešiť nemocnice, áno, presne áno, tak. Áno, áno, áno. Nie je riešiť proste taký, sociálne poistenie. Taký libertariánsky pohľad potom áno, trošku. Áno, to je, samozrejme, sú tu nejaké ľudské práva tretieho stupňa a tak ďalej. Hej, to znamená, že trošku som to prehnal. Ale naozaj to tak je, hej, proste bez tej bezpečnosti na Ukrajine... Vždy to bude humanitárny problém, vždy to bude ekonomický problém a tak ďalej. Moja posledná otázka, lebo naozaj čas nás tlačí, tak bude, že teda Vladimír Putin oznámil, že bude kandidovať opäť za prezidenta Ruskej federácie. Myslíte si, že dokáže nastať aktuálne, a teda zatiaľ bez protikandidáta proti nemu, myslíte si, že nastane nejaká situácia v Rusku doma, vo vnútornej politike, ktorá by dokázala odstaviť Putina? Špekulovalo sa, hovorilo sa o tom, že teda niektorí generáli a ľudia teda už blízky Putinovi, nie sú mu takí lojálni, ako boli predtým. Môže sa vôbec nejaké pomery, môžu sa nejako zmeniť doma v Rusku? V tomto smere som ja skeptický. Autoritatívne režimy, kam Rusko patrí, sú vysoko odolné voči zmenám. Je to pochopiteľné, ten Putin logicky likviduje všetkých, ktorí by boli skutočným ohrozením. Preto nemá protivníka zatiaľ. Áno, preto nemá protivníka. V skutočnosti ten, kto by ho dokázal poraziť, alebo ten, kto by ho mohol poraziť, by musel mať proste širokú podporu, pretože ten politický systém v Rusku nie je Vladimír Putin. To je pyramída moci, ktorá to proste podporuje. Hej, proste. Oligarchistická. A nielen oligarchistická, to musia byť aj ľudia, aj pretože jednoducho, keď tam 130 miliónov ľudí, hej, proste nebude podporovať Putina a pôjde za niečím iným a iba 10 miliónov proste bude podporovať Putina, tak proste ten Putin nebude. Hej. A v skutočnosti ja som presvedčený o tom, že aj autoritatívne režimy musia mať väčšinovú podporu spoločnosti. To sa netýka proste len demokracií. A preto som veľmi skeptický k tomu, že by k nejakej zmene došlo. A úprimne povedané, ak aj ten Putin napríklad zomrie, tak videli sme to v Sovietskom zväze. Tí ľudia s najväčšou mocou, ktorí by ho v tejto chvíli mohli nahradiť, sú jemu najbližší ľudia, ktorí majú rovnaké hodnoty ako on. Sa tam aj črta nejaké meno, ktoré by sme vedeli povedať, že kto by to mohol byť? V každom prípade si napríklad nemyslím, že významnú rolu by mohol v budúcnosti zohrať súčasný minister zahraničia. A o tom svedčí napríklad to, že nebol zapojený do prípravy alebo vôbec o rozhodovaní o tom, či vojna bude alebo nebude. Veď on bol prvý civil, ktorý sa to dozvedel, a zároveň sa to dozvedel hodinu pred vojnou. On bol postavený pred hotovú vec. V podstate on de facto sa ukázalo, že v Rusku nerozhoduje o ničom a že je bezvýznamná figurka. V Rusku tradične to boli vždy ľudia z mocenského prostredia, tzv. Silovíci, ktorí zohrávali veľmi dôležitú rolu, a toto ako keby zostalo naďalej v platnosti aj vlastne pre súčasné obdobie. Veď samotný Vladimír Putin v podstate patrí do tejto kategórie. To znamená, že za najväčších lídrov politických vnímam práve tých ľudí. Paradoxne, častokrát sa hovorí o tom, že dochádza k otraseniu postavenia Šojgu a ministra obrany, ale ja to tak napríklad vôbec nevnímam, veď vidíme aj to, že všetky tie negatívne hlasy, ktoré smerovali smerom ku nemu, boli nakoniec potlačené a on stále zastáva svoj post v podstate neohrozený.
a tých mien je tam podstatne viacej. Dmitri Medvedev. A jednoznačne. Mohol by som ďalej hovoriť o ľuďoch z prostredia napríklad GRU. Mm-hmm. Paradoxne je teraz významne oslabené postavenie FSBčka, ktoré vlastne do začiatku vojnového konfliktu bolo zodpovedné napríklad za spravodajskú činnosť na Ukrajine a v samotnom Rusku je toto vnímané ako veľké zlyhanie, lebo de facto to, že to Rusko nedokázalo poraziť Ukrajinu, tak ako očakávalo, že za 2 týždne proste bude v Moldavsku, hej, tak vychádzalo z toho, že tí spravodajci v podstate zlyhali. A toto je vnímané ako zlyhanie a oni napríklad stratili svoje postavenie a výrazne posilnili napríklad ľudia z prostredia vojenského spravodajstva a difúzu de facto podriadený Šojguovi, takže de facto v skutočnosti on posilnil napriek tomu, že si myslíme, že to tak nie. Pán Bednár, ďakujem pekne za rozhovor. Pekný deň želám.